Nájdi si pohodlnú polohu na sedenie, ramená nechaj voľne spočívať na nohách, dlane sú na kolenách otočené smerom hore. Keď budeš pripravený, zatvor oči. Meditácia nie je o tom, že tvoja myseľ musí byť prázdna. Keď meditujeme, snažíme sa byť prítomní, tu a teraz. Podstatou je byť si vedomý svojho vnútorného stavu, no neidentifikovať sa s myšlienkami a emóciami, ktoré nami prechádzajú. Dnes začneme tým, že budeme venovať pozornosť nášmu dýchaniu. Všimni si, ako sa pri každom nádychu tvoje pľúca rozširujú a ako s každým výdychom z nich vzduch postupne vychádza. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Zatiaľ dýchaj len nosom. Nádych, výdych. Teraz začneme s technikou pomalého, hlbokého dýchania, ktorá pozostáva z toho, že sa budeme nadýchovať počas 4 sekúnd a vydychovať počas 8. Nadýchujeme sa nosom a pomaly vydychujeme ústami. Pripravení? Začíname. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uvoľni sa. Necháme, aby sa náš dých vrátil do svojho prirodzeného stavu. Dajme si pár sekúnd na to, aby sme si všimli, či sa nám zmenila nálada, či sme pokojnejší a cítime sa vyrovnanejší. Pomaly sa pripravíme na ďalšie kolo 4 nádychov a výdychov. Poďme na to. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádych 2, 3, 4. Výdych 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uvoľni sa. Môžeš urobiť toľko kôl, koľko len chceš, až kým sa nebudeš cítiť uvoľnenejší. Teraz si pomaly spoj dlane pred hrudníkom. Pokračuj so zavretými očami a pomysli si na niečo, čo ti vyčarí úsmev na tvári. Aj keby to malo byť len to, že si venoval týchto 5 minút meditácie pre seba. Usmej sa. A pamätaj si, že vždy sa nájde dôvod na úsmev. Teraz môžeš otvoriť oči. Namasté.